Haló? Otofón, počujeme sa? Áno. Čo robíš, chlastáš či čo? Môžem si robiť, čo len chcem. Prečo ti to mám vešať na nos? Dobre, dobre, dobre. Potrebujem s tebou súrne hovoriť. Príď za mnou do nemocnice. Dobrý fór, ale trošičku trápny. Toto nie je žiadny fór. No tak, nemám čas na nejaké naťahovačky. Máme tu popáleniny. Potrebujeme zrepasovať a dodať kožné štepy. Všetci sú po operačkách a Srnčík sa tvári úplne na hovno. Ako keby mi tu chcel odpadnúť, alebo čo? Ty si v robote? Nie, som na lyžiarskom zájazde a vyznávam ti lásku. Samozrejme, že som v robote. Som v nemocnici, tak príď. Nenachytal si ma. Oto, do frasa, ako ťa mám presvedčiť, že som v nemocnici? Ahoj, papa. Dobre, dobre, tak takto. Počkaj. Veľkomožný pán císar Otto Klein prvý, na kolenách vás prosím. Príďte mi pomôcť. Máme tu veľmi, veľmi nepekne obhorenú slečnu s veľmi peknou tváričkou. Takže keď ju zrepasujete, možno vás poboská a vy môžete požiadať o ruku. Tak čo, stačí ti to takto? Čo? To si mal hneď povedať, že takto stojí otázka. Dobre, dáme jej kožu z mangalice a tie je pekná. Čo, mangalice? Zabalte mi to, prosím vás. Oto, ty sám si mangalica.